Viete, že niektoré bežné potraviny môžu potichu ničiť vašu pečeň? Možno si myslíte, že jete normálne, ale realita je iná. Pečeň je jeden z najdôležitejších orgánov v tele a každým dňom pracuje na filtrovaní toxínov, spracovaní tukov a podpore trávenia. Ale keď ju preťažujeme nesprávnymi potravinami, môže dôjsť k jej poškodeniu, čo vedie k ochoreniam, ako je tuková pečeň, zápal alebo dokonca cirhóza. V tomto videu vám ukážem 5 potravín, ktoré najviac škodia pečeni a čo môžete jesť namiesto nich, aby ste ju ochránili. Sledujte až do konca, pretože si povieme aj 3 jednoduché kroky, ako pečeň prirodzene regenerovať. Ak chcete mať viac energie, lepšie trávenie a zdravú pečeň, poďme sa na to pozrieť. Začnime niečím, čo veľa ľudí podceňuje, sladené nápoje a ovocné džúsy. Áno, džúsy. Možno si myslíte, že sú zdravé, ale väčšina z nich obsahuje extrémne veľa fruktózy, ktorá sa v tele premieňa na tuk. Tento tuk sa potom ukladá priamo v pečeni, čo vedie k nealkoholickému stukovateniu pečene. Aby ste si to lepšie predstavili, jedna plechovka koli obsahuje až 10 lyžičiek cukru. A ešte horšie, fruktóza z nápojov sa spracováva inak ako glukóza, čo spôsobuje rýchle ukladanie tuku v orgánoch. Čo piť namiesto toho? Skúste čistú vodu, nesladené čaje alebo vodu s citrónom. Ak si neviete predstaviť život bez džúsov, skúste ich riediť vodou alebo si pripravovať domáce smoothie so zeleninou. Fast food, chutné, ale smotiace pre vašu pečeň. Obsahuje transmastné kyseliny, rafinované sacharidy a nadmerné množstvo sodíka, čo všetko prispieva k zápalom a poškodeniu pečene. Napríklad jeden priemerný hamburger s hranolkami môže obsahovať viac nezdravých tukov ako celé odporúčané denné množstvo. Ako sa vyhnúť fast foodu? Nahráte ho domácou stravou. Skúste grilované kuracie mäso, celozrnné produkty a zdravé tuky, ako je olivový olej. Teraz sa dostávame k alkoholu. Možno si myslíte, že jeden pohárik denne je v poriadku, ale aj malé množstvá môžu zaťažovať vašu pečeň. Alkohol spúšťa proces nazývaný oxidatívny stres, ktorý vedie k odumieraniu pečeňových buniek. Ak pijete často, vaša pečeň sa nestíha regenerovať a môže dôjsť k cirhóze. Čo piť namiesto toho? Skúste kombuchu, bylinkové čaje alebo perlivú vodu s ovocím. Možno vás to prekvapí, ale aj biele pečivo a cestoviny môžu poškodiť pečeň. Obsahujú rafinované sacharidy, ktoré spôsobujú prudké výkyvy cukru v kôavi a zvyšujú ukladanie tuku v pečeni. Biely chlieb, cestoviny a pečivo sú často vyrobené z rafinovanej múky, ktorá telu neprináša žiadne živiny. Čo je lepšia voľba? Celozrnné produkty, kínva, hnedá ryža alebo ousené vločky. Spracované mäso obsahuje konzervanty a dusičnany, ktoré zaťažujú pečeň a zvyšujú riziko rakoviny. Častá konzumácia párkov, klobás, salám a iných údenín vedie k dlhodobému poškodeniu pečene a narúša jej detoxikačné schopnosti. Lepšou alternatívou je čerstvé chudé mäso alebo rastlinné proteíny, ako sú šošovica a fazuľa. Dobrá správa je, že pečeň má úžasnú schopnosť regenerácie. Ak jej dáte správne živiny a zbavíte sa škodlivých potravín, dokáže sa postupne uzdraviť. Tu sú 3 jednoduché tipy, ako podporiť zdravie vašej pečene. Po prvé, konzumujte viac potravín bohatých na antioxidanty, ako sú čučoriedky, špenát a kurkuma. Pomáhajú bojovať proti oxidačnému stresu a podporujú detoxikáciu. Po druhé, pite veľa vody, najlepšie s citrónom. Hydratácia je kľúčová pre odstraňovanie toxínov z tela. Po tretie, hýbte sa. Pravidelné cvičenie pomáha spaľovať prebytočný tuk v pečeni a podporuje celkové zdravie organizmu. Teraz už viete, ktoré potraviny poškodzujú pečeň. Ktorá vás prekvapila najviac? Napíšte do komentárov. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber pre viac zdravotných tipov. Vaša pečeň pre vás pracuje neustále. Dajte jej tú najlepšiu starostlivosť, akú si zaslúži.